Takže nech vás Boh požehná. Ďakujeme za všetky dary. Ešte jednu krátku inštrukciu dám. Vzadu na stoličkách, tam, kde už nie sú stoličky, na konci sú nejaké stoličky, na ktorých sú papiere. A pokiaľ niekto chcel by urobiť nejaký sľub viery ohľadne toho cieľa, ktorý máme pred sebou, tak napíšte, prosím vás, na papier sumu, termín, dokedy viete to zrealizovať a vzadu budú košíky, môžete to tam dať aby skutočne uh, všetky tie potreby, ktoré máme, aby mohli byť naplnené a nech je to na Božiu slávu. Halelúja. Poprosím vás, uh, zoberme teraz Božie slovo, nájdime li z efeským 6. kapitolu. Uh, začali sme včera hovoriť o príprave na prebudenie alebo prebudení a tak som mal vedenie od pána, aby začali sme hovoriť o charaktere, pretože ako charizmatickí kresťania modlíme sa za moc a máme radi moc, máme radi pomazanie a veľmi sme radi, keď Boh sa nás dotýka, veríme v zázraky, veríme v to, že v rôznych oblastiach Svetý Duch vie pôsobiť v našom živote. Ale Božie slovo nám hovorí to, a tým sme sa zaoberali včera, že keď Svetý duch zostúpil na Ježiša, dva obrazy máme, ktoré sú veľmi vyzdvihnuté. A síce prírodzenosť a charakter pána Ježiša Krista, pretože Ježiš vystupoval ako baránok Boží a mal tú prírodzenosť baránka. A vidíme zase obraz tretej božskej osoby, Svetého ducha, ktorý ako holubica v podobe holubice zostúpil na pána Ježiša Krista. A obidva tieto obrazy nám ukazujú na tú vnútornú prírodzenosť, ktoré, ktorú majú v sebe božské osoby. Čo sa týka otca, to necháme teraz trošku bokom. Ale vraveli sme o tom, že Svätý Duch skutočne je ako holubica. Aj tá prírodzenosť, aj keď reprezentuje moc, nie je osobou ktorá by e, takým e, extrémnym spôsobom, autoritatívnym spôsobom jednala s ľudským životom. A takisto aj, e, takisto aj pán Ježiš Kristus mal túto prírodzenosť Baránka, bol čistý, svätý, poddajný a tak ďalej, mal túto prírodzenosť v sebe. A keďže my chceme vybudovať dlhotrvajúce dielo, ktoré by malo dlhotrvajúce ovocie a veríme v to obdobie veľkej žatvy, práve preto robíme prípravu, aby Boh vybudoval, budoval armádu. A viete, že v Biblii sú dva obrazy, ktoré vidíme. Vidíme církev ako armádu a vidíme církev aj ako nevestu a vidíme církev aj ako ten nástroj, ktorý Boh používa, alebo tú skupinu, ktorú Boh používa v žatve. A keďže teraz sa najviac zaoberáme žatvou, práve preto, práve preto, chcel by som hovoriť z toho aspektu prebudenia, božieho hnutia, rozširovania, ako je dôležité, aby bol skutočne vybudovaný silný charakter. A máme veľmi veľa takých pozitívnych signálov a udalostí, ktoré sa dejú, aj keď kážeme Božie slovo, na uliciach aj v tom, čo vidíme na niektorých miestach, zboroch, že skutočne Boh veľmi silne začína sa pohybovať a práve preto ja verím, že, je, že tá základná vec, ktorou je treba sa zaoberať je, aby sme posilnení a vybudovali charakter, aby sme posilnení a vybudovali charakter, ktorý vie uniesť Božiu moc a uniesť Božiu slávu aby Božie dielo nebolo nejakým spôsobom ohrozené, aby Božie dielo nejakým spôsobom nemohlo byť zastavené, pretože my vieme, že Boh je dokonalý, je svetý vo všetkom tom, čo robí a na Božej strane nikdy nevznikáva problém, ale Božie slovo je plné takých príkladov, ktoré nám hovoria, že, ktoré nám hovoria o tom, že problémy vznikali práve na strane ľudí tie problémy, prečo boli ohrozené rôzne udalosti a my na viacej z nich sa pozrieme aj počas dnešného doobedia. Prečo rôzne udalosti, rôzne požehnania, rôzne mimoriadné obdobia, kedy sa hýbal Svetý Duch, prečo tieto obdobia boli zabudnuté, prečo, sa, prečo boli zastavené, prečo, prečo napríklad Božie navštívenie stroskotalo v histórii Izraela alebo aj v histórii cirkvi Vždycky prídeme na jeden zaujímavý fenomén, asi že diabol hľadá, a o tom veľakrát sme počuli rôzne prirovnania, diabol hľadá ten najslabší článok, ktorý je v reťazi, hľadá vždycky ten najslabší článok, ktorý je, pretože aj Božie slovo hovorí, že on obchádza ako revúci Leo. A viete, že taktika, ktorú používajú tieto šelmy, vraveli sme popri baránkovi, vraveli sme aj o šelme včera, a šelmy používajú presne tú taktiku, nejdú do stredu stáda, aby ho rozháňali, ale hľadajú vždycky takisto ten najslabší článok a zautočia vždycky na tých najslabších jedincov. A evolúcionisti o tom hovoria, že aké je to fantastické, že chore zvieratá, že príroda takto zariadila, že chore zvieratá, oni sa postarajú zase tie šelmy a tak ďalej, aby nenakazili stádo, ale v Božom kráľovstve nie je táto mentalita a my nikoho neodovzdáme šelme. Amen. Povedz si, a nikoho neodovzdám šelme ani seba samého. Amen. A Bože kráľovstvo má inú mentalitu a Božie slovo hovorí, že ten, kto stojí, stojí na slávu pánov a kto padá, tak padá takisto v prvom rade pánovi a je to v prvom rade strata voči živému Bohu, keď niekto padá. Ale hovorí nám apoštol Pavol, že Boh je mocný aj tých, ktorí sú slabí a padajú, posilniť, aby pevne stáli. A presne tomuto veríme, že Boh s každým človekom vie jednať, vie jednať so mnou, vie jednať s tebou, vie jednať s ostatnými bratmi a sestrami, ktorí sú v Božom diele, ktorí sú v Božej práci. Takže dneska máme tento cieľ počas tejto bohoslužby, opäť máme tento cieľ, aby sme posilnili charakter, lebo keď čítame rôzne príbehy a skutočne Biblia ich je plná, vždycky sa dá nájsť, že tie ohrozenia a tie problémy vznikali tam, kde ľudia boli slabí v charaktere tam, kde nemali vybudovanú tú vnútornú prírodzenosť, pretože moc to je to, čo na nás prichádza z neba, čo na nás prichádza od Otca, ale ten základ, ktorý preto musí byť postavený, to musí Božie slovo vytvoriť v našej osobnosti. Musíme dovoliť, aby Božie slovo veľmi intenzívne a veľmi mocne pracovalo v našom srdci, aby Božie slovo veľmi intenzívne, veľmi mocne pracovalo s našou osobnosťou, aby formovalo vyformovalo náš charakter a naša osobnosť, náš charakter vychádza skutočne zo srdca, vychádza z tej najvnútornejšej podstaty, z tej najvnútornejšej prírodzenosti, Vychádza z toho, v akom stave a akú kvalitu má naše srdce. A vďaka Bohu my máme prístup k živému Bohu, máme prístup k Božiemu slovu, o ktorom vieme, že je ako dážď, ktorý keď padá z neba, najprv urobí pôdu úrodnou a plodnou, najprv pripraví srdce a potom, na, potom keď do nej je zasiaté semeno opäť padá dáž, aby priniesol úrodu. Ale Božie Slovo hovorí, že aj dáž, aj sneh majú najprv, prvý cieľ, ktorý majú, je, aby srdce bolo pripravené, aby pôda bola pripravená na to, aby tam sa mohlo dostať Božie Slovo. A Boh najprv jedná s nami, jedná s našim srdcom, jedná s našim vnútorným životom práve kvôli tomu, aby bolo pripravené na to, aby sa tam dostalo Božie Slovo a aby prinieslo obrovskú úrodu. Takže z tohto dôvodu aj dnes budeme pokračovať ďalej, pretože skutočne my veríme v obrovský nárast a v obrovské rozšírenie a keď dobre poznáte Božie Slovo. Viete, že aj Apoštol Pavol nám hovorí, že on vládze všetko, dokáže v Kristovi, všetko vládze v Kristovi a hovorí aj o ťažkých situáciách, hovorí, že vládze mať aj nedostatok, zvládal mať neúspech a zvládal všetky tieto veci, ale zvládal aj obdobia hojnosti a mimoriadného požehnania a v obidvoch tých extrémnych situáciách, aj v ťažkých situáciách, keď sa niekto nachádza, ale takisto, keď na niekoho prichádza mimoriadne požehnanie, v dvoch týchto obdobiach nie sme skúšaní životnými situáciami, ale obidve tieto obdobia prinášajú skúšku práve na náš charakter, na tvoj charakter, na môj charakter a my musíme byť pripravení na všetko, aby sme vedeli stáť pevne na Božiu slávu. Aj ty, aj ja. Aby sme vedeli prejsť s každým obdobím, Takže poďme, najprv nájdime list Efeským 6. kapitolu, tu nás začneme od 10. verša, je to veľmi známa pasáž, kde Apoštol Pavol hovorí o tej duchovnej výzbroji a o tom, ako je dôležité, aby sme obliekali na seba túto duchovnú výzbroj, aby sme boli oblečení, aby sme mohli pevne stáť ako vojaci. A keď hovoríme o, o, o armáde, o Božej armáde, o armáde Božieho kráľovstva, tak ešte jeden obraz by som spomenul, ktorý sa týka pána Ježiša Krista. Viete, že v Zjavení je napísané, keď mali otvoriť tú knihu s vitkou, mali otvoriť tú knihu, kde bol napísaných sedem Božích zmluv, ktoré v histórii Boh urobil s ľudom na zemi od Adama, počnúc až po novú zmluvu, ktorá je v Kristovej krvi. Vtedy, na, vtedy bolo počuť pláč a bolo ticho na nebi, pretože hovorili, že nie je nikto, kto by tú knihu mohol otvoriť. A vtedy prišiel aniel a hovorí, že hra zvýťazil Lev z Júdy. On zvýťazil a on je ten, ktorý je hodný, aby otvoril túto knihu. A hovoril o Levovi z Júdy, ale keď Ján sa pozrel na to miesto, pozrel sa na trón, tak videl baránka. On, eh, boh hovorí o Levovi z Júdy, pretože skutočne mal túto prirodzenosť v sebe, Boží syn, má túto výťaziacu, rozširujúcu prirodzenosť v sebe, pretože voči diablovi je treba skutočne vystupovať a voči hriechu, voči diablovi tak ako revúci Lev, s obrovskou autoritou, s dynamikou, ale voči Bohu a v službe vystupoval ako Boží baránok. A to je to, čo my musíme dovolieť, aby Boh nás vyformoval, pretože viete, že nepriateľ sa snaží urobiť presne opačnú vec, aby voči nemu, voči hriechu, voči diablovi, aby sme vystupovali ako baránkovia a voči bratom a sestrám, voči cirkvi, voči božím služobníkom, voči božej práci, aby sme vystupovali ako Leo a presne opačný fenomén snaží sa diabol vytvoriť v životoch kresťanov, úplne opačný fenomén snaží sa vytvoriť v cirkvi, ale vďaka Bohu, že máme Božie slovo a vieme, ako veci majú stáť. Amen. Takže poprosím vás, nájdime list Efeským, 6. kapitolu, tu na, začneme čítať Božie slovo. Halenúja. Je to tam známa pasáž, ale predsa chcel som, aby sme ju prečítali, aby sme mali úplne jasný, ostrý obraz a nechcem ani tak veľmi zaoberať sa tou duchovnou výzbrojou, ale skorej tým, keď hovorí o taktike a o úskočnosti nepriateľa. Takže od 10. verša, dobre? Ostatne, moji bratia, mocnejte v pánovi a v sile jeho vlády, oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej, lebo nie je nám zápasiť s krvou a s telom, ale s kniežatstvami, mocnosťami, so svetovládcami temnosti tohto veku, s duchovnými silami zla v ponebeských oblastiach. Preto vezmite na seba celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť v ten zlý deň a vykonajúc všetko stáť, a teda stojte, majúc svoje bedrá opásané pravdou a súc oblečení v pancier spravodlivosti a majúc nohy obuté v hotovosti evanielia pokoja a pritom pri všetkom vezmite štít viery, ktorým budete môcť uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého a vezmite aj prílbu spasenia, aj meč ducha, ktorým je slovo Božie, a modliať sa každou modlitbou a prozbou každého času v duchu a tým cienom dejúc s celou vytrvalosťou a prozbou so všetkými svetými aj za mňa, že by mi bolo dané slovo, keď otvorím svoje ústa, aby som prosto a smelo oznámil tajomstvo Evanielia. Amen. Amen. A vidíme, že teda Svetý duch skrze Apoštola Pavla k nám sa prihovára, ku každému jednému, pretože každé Božie slovo je poslané priamo pre nás, do našich životov. Možná, že nie v každý čas vieme obsiahnuť všetko, čo tam je napísané, ale vo svojom čase Boh každý, s každým z nás jedná týmito slovami a prihovára sa nás a chce budovať našu osobnosť, chce budovať nášho vnútorného človeka, chce nás budovať aj v duchovných veciach, aby mali sme tieto duchovné zbranie aby sme boli silní vo viere, aby boli sme silní v pomazaní, aby boli sme silní v autorite, ktorá náleží k menu Pána Ježiša Krista, ale takisto buduje nás aj v charaktere a buduje nás v tom, aby aj naša osobnosť na všetky tieto veci bola pripravená. A ja by som rád znovu spomenul ten obraz, keď trošku viete, ako prebieha výcvik pri tých rôznych elitných vojenských komandách a vojenských skupinách, tak tam trénujú tých ľudí nielen na to, aby boli experti v boji, ale takisto, aby vedeli uniesť rôzne záťaže rôznych situácií, aby nikdy neostali dezorientovaní a aby ich charakter a tá schopnosť uniesť aj tlak a uniesť hociakú situáciu, ktorá príde, aby aj ten bol veľmi silne odskúšaný a aby bol pripravený. A nám to hovorí presne o tom, že Boh v jednej, v jednej časti nás buduje v tom, aby boli sme silní v tom, aby skutočne vedeli sme používať Božiu moc a chápali sme, ako funguje Božie kráľovstvo. Ale druhá časť je, že Boh v nás buduje a trénuje charakter. Buduje tú osobnosť a charakter každého jedného z nás, aby boli sme pripravení na všetky možné situácie. A práve kvôli tomu hovorí, že v pánovi musíme hľadať svoju silu, v ňom, aby sme sa posilnili z jediného, jedného dôvodu, aby sme mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej. A je to skutočne obrovská pravda, pretože, pretože v skutočnosti kresťania a církev zvonku sú skoro neporaziteľní. Práve kvôli tomu, že my poznáme moc, ktorá je v pánovom mene, poznáme Božiu moc a vieme o všetkých týchto veciach, tak zvonku je veľmi málo vecí, ktoré by vedeli poraziť a vedeli by zničiť životy kresťanov. A vďaka bohu nedeje sa to veľmi často, ale parázi sme zažili to, že ľudia odišli predčasne napríklad z tohto sveta, ale každý z tých ľudí, ktorí aj odišiel predčasne z tohto sveta, až do konca ostane pevný vo viere a nikto z nich napríklad neopustil pána kvôli tomu, že sa dostal do nejakej situácie. A aj keď možná, že, možná, že nenaplnil sa ten plán v ich živote takým dokonalým spôsobom, ako si to oni predstavovali, alebo my, ako sme si predstavovali predsa diabol ich nevedel zničiť, pretože veci, ktoré prichádzajú zvonku, nevedia ani zastaviť, ani obmedziť, ani kresťanov, ani Božiu prácu a Božie dielo. Ale to, čo nepriateľ robí, pretože je veľmi múdry a používa tú taktiku a rôzne úskočnosti je, že hľadá, hľadá vo vnútri hľadá tie slabé články, hľadá ľudí, ktorých charakter, ktorí vo vnútri sú slabí a ich charakter nie je pripravený na to, aby boli, aby mohli aby skr... nie je pripravený na to, aby uniesli rôzne záťaže, alebo aby, aby prešli rôznymi životnými situáciami bez toho, aby otvorili nepriateľovi dvere. A práve preto Božie slovo hovorí, že my dostali sme túto duchovnú výzbroj, ktorú nám pán dal, aby sme vedeli obstáť ešte aj v zlý deň. A keď poznáte trošku históriu sveta, poznáte trošku rôzne obdobia, o ktorých Božie slovo hovorí, tak zlý deň to nie je len taký deň, kedy človeku sa nedarí, pretože zlý deň, napríklad na Dávida, aj za chvíľu sa k tomu dostaneme, Dávid mal najhorší deň nie vtedy, keď bojoval, ale vtedy, keď nemusel bojovať a padol s Batšebou. Najhorší Dávidov deň nebol vtedy, keď bol na vrchole, pretože bol ustanovený za kráda, nie len nad Judskom, ale aj nad ceným Izraelom. Jeho kráľovstvo stalo úplne pevne, ale jeho najhorší deň bol práve na tomto vrchole teda najhorší deň, to nutne nemusí znamenať, že to je taký deň, kedy momentálne nie sú všetky veci úplne v ideálnom stave, pretože tie dni, kedy veci nie sú v ideálnom stave, to je nás nutia k bohabojnosti a k tomu, aby sme nehrešili, aby pán nás toho vyslobodil. Ale najhorší deň, ktorý Dávid bol, mal, bol práve vtedy, keď, keď ľudov by sme povedali, že už nevedel, čo robiť od rozkoše. <laughs> nevedel sa už pratať do kože. Vtedy na neho prišiel najhorší deň a my musíme chápať obidve tieto polohy. Lebo je pravda, že sú dny, keď, ktoré nie sú pre nás síce príjemné, ale neznamenajú až takú hrozbu napríklad pre duchovný život, pre spoločenstvo s Bohom vôbec nemusia znamenať až takú hrozbu, ale vtedy, keď veci sa daria mimoriadne dobre, vtedy vidíte, že viac sa vie prejaviť slabosť, pretože vtedy človek skorej poľaví v tom, aby hľadal Boha, vtedy skorej poľaví v tom, aby bol závislý na Božom slove, aby hľadal Božiu prítomnosť, aby ho scelila, aby vnútorne nás zasiahla. A keď hovorí o tom o tých zlých dňoch, tak treba veľmi rozmýšľať, že čo to je v skutočnosti zlý deň. Ktorý deň je dobrý a ktorý deň je zlý. A je to trošku iná mentalita, než, zbyto, než, než bežne skúšame mať, alebo zvykneme mať. Je to trošku iný obraz o živote, ale skutočne, keď sa na to pozrieš z toho duchovného hľadiska, tak napríklad málo kto je taký človek, ktorý keď je na vrchole a nemá pred sebou žiadnu výzvu momentálne, že vtedy napríklad bol by ochotný sa postiť. Ale napríklad postiť sme ochotní sa vtedy, keď cítime, že je treba vyrovnať sa s určitými vecami, je treba získať od Boha oslobodenie. A práve aj tieto, tieto udalosti a tieto obrazy nám ukazujú, že ako je veľmi dôležité byť silný v charaktere, pretože aj úspech vedia uniesť iba charakterní ľudia. Aj úspech vedia uniesť iba charakterní ľudia. Neúspech? Ten, tý, tam každý vie, že musí prežiť, je v človeku prirodzene teda ten pút prežitia, ten pút sebaobrany a prežitia a každý vie, že tým musí prejsť, ale úspech napríklad, tam sa úplne vie ukázať charakter, tam sa vie ukázať síla charakteru a zase nechcem vytvárať tento obraz, ale veľakrát sa to dá vidieť na životoch politikov, pretože keď prejdú z opozície a dostanú sa, a teraz o žiadnom konkrétnom nehovorím, ale keď prejdú napríklad z opozície, kde žijú v tlaku a dostanú sa na tú opačnú stranu a oni sa stanú tou vládnúcou líniou, tými ľuďmi, ktorí robia rozhodnutia, veľakrát tam sa ukážu chyby v ich charaktere a tam sa to ukáže, lebo keď bol v opozícii, bol pod drobnohľadom a bol pod tlakom a každý sa na neho díval, preto, preto vedel, že musí skrotiť sám seba, ale keď sa dostal hore a v podstate mnohých toto oklame, že majú neomedzenú moc, sú nekontrolovateľní nikým, ale oni kontrolujú všetko, vtedy v ich charaktere sa vedia ukázať úplne rôzne, rôzne diery a rôzne nedostatky a samozrejme my teraz nerozoberáme politiku, ale iba chceme poukázať na tieto životné princípy, ktorými je absolútne dôležité, aby sme sa zaoberali. A keď skúmate život Apoštola Pavla a jeho výrazy, aj to, čo tu hovorí o duchovnom boji, tak vidíte napríklad, že biblické kresťanstvo kládlo obrovský dôraz na to, čo aj včera sme vraveli, aby kresťania chápali tú spolupatričnosť, ktorá, ktorá patrí medzi Božie dielo, patrí medzi božínut. ten obraz v spolupatričnosti, pretože aj tu hovorí, že on bol odkázaný na to, aby kresťania stáli za ním, aby tá služba mohla fungovať, aby to, ako sme poznali Pavla, čo sme o ňom vedení, aby tá služba mohla fungovať a aby mohla naplniť povolanie, ktoré Boh mu odozdal, on absolútne potreboval, aby vedel, že za ním stoja kresťania, nie že bojujú proti nemu, ale že za ním stoja kresťania. A ten obraz, ktorý nám dával o duchovnom boji, hovorí presne o tom, aby si obliekli tú duchovnú výzbroj a aby v modlitbe stáli za ním, aby sa modlili za neho, aby Božie Slovo nemalo žiadne prekážky, aby ho vedel kázať úplne s ľahkosťou, neohrozenie a nie len on, ale aj každý, kto je postavený do tej úlohy, aby kázal a šíril Božie Slovo. A práve kvôli tomu my musíme hovoriť o týchto otázkach charakteru, pretože viete, že diabol najčastejšie vyhľadá práve také situácie a vyhľadáva takých jednotlivcov, skrze ktorých je možné oslabovať znútra Božie dielo a Božiu prácu. A práve preto, že diabol využíva túto, e, tie taktiky a úskočnosti, pretože je silným zákulisným hráčom, toto robil už aj v nebi a tam tretinu anielov postavil dokonca aj proti samotnému Bohu, postavil tretinu anielov, presne tieto veci snaží sa vytvárať aj tu na na zemi a vytvára rôzne zákulisné veci a vytvára také rôzne zákulisné ťahy a snaží sa do tohto vtiahnuť kresťanov a toto je jeho, ale mentalita ako zastaviť a ako ohroziť Božie dielo a Božiu prácu. A preto chcem hovoriť o týchto veciach, aby vo v tebe, aby v nás sa vyformovalo silné rozhodnutie, že my nebudeme tými ľuďmi, že ani ja, ani ty, my nebudeme tými ľuďmi, skrze ktorých by mohlo Božie dielo zažiť pád ktorí by ohrozili prebudenie, ktorí by ohrozili rozširovanie Božieho kráľovstva, že ani ty, ani ja nebudeme týmito ľuďmi, ale že dovolíme, aby Božie slovo ako meč Svetého Ducha, aby zarezalo túto šelmu v našom vnútri. Amen. Zdvihni jednu ruku a povedz, ja nebudem tým človekom. Amen. A za žiadnu cenu a skutočne je dôležité dovoliť, aby Svetý Duch toto v tebe vypôsobil, pretože na to sa nedá ani nanútiť, ale je treba pozorovať na to, ako Svetý Duch s nami pracuje, ako pracuje so mnou, ako pracuje s tebou a ako, ako buduje a vyzdvihuje práve túto oblasť v našom srdci a v našom vnútri. Kvôli tomu samozrejme vieme urobiť rôzne kroky. Včera, ktorí ste tu boli, dal som vám domácu úlohu, ktorý ste ju prijali. Ja viem, že niektorí ľudia už to aj zobrali. Zaúkoloval som kresťanov a povedali sme, že ideme budovať úplne novú kultúru a ideme tak chodiť na zromaždenie, že vždycky zobereš nejaký dar, keď aj malý, hoci akú vec, a nájdeš niekoho, koho by si tým požehnal. Práve preto, aby sa borili všetky predsudky, aby sa borili všetky myšlienky a všetko to, čo diabol snaží sa postaviť medzi kresťanov, snaží sa postaviť medzi nás, aby církev bola oslabená, aby všetky tieto veci sa borili. A už som počul dneska svedectvo jedného človeka, ktorý niečo dal a dostal späť, ani to neočakával, a dostal späť z inej strany raz toľko, koľko dal. Ďaká pánovi, pretože Boh nám dá vždycky viac. Amen. Nikdy nám nedá menej, vždycky nám dá viac. A nejde o to, aby týmto vypočítavým spôsobom sme to robili. Tu ide o niečo úplne iné. A síce, aby sme dali priestor k tomu, aby láska vedela konať v našom živote, aby sa oslobodila a vedela jednať skrze nás láska, aby vedela zasahovať životy ľudí, aby sme nedali priestor diablovi pretože aj láska je obrovskou zbraňou a diabol nenávidí túto zbraň. Je to obrovskou zbraňou, ktorú má Boh, ktorú, ktorá patrí k Božiemu arzenálu. Je aj tento fenomén lásky a práve z tohto dôvodu my chceme vybudovať túto kultúru v cirkvi, aby to bolo úplne bežné, že tak prídeme na zhromaždenie, že stále máš niečo, čím by si niekoho požehnal. Keď aj obyčajnou hlúposťou, alebo kúpiš mu knižku, nie je takou vecou, ktorá by pre teba nemala žiaden zmysel ani tu nejde o nejaké sentimentálne prejavy, ale ide o to, aby stále bola v pohybe láska a aby sa umpeľňovala jednota, aby sa vytvárala tá spolupatričnosť a tá istota, že každý, kto prichádza do Božieho domu, je vítaný, to je jedna vec. A druhá vec je, aby každý vedel, že my za ním stojíme. Amen. Aby každý mohol mať toto svedectvo a tú istotu vo svojom srdci, že my za ním stojíme a podporujeme ho vďaka pánovi. Takže vidíte, že aj Pavol mal túto mentalitu a aj tak budoval církev, aby tá, aby tá, vnútorná jednota a spolupatričnosť, tento fenomén, aby bol prítomný medzi Božím ľudom, aby skutočne kresťania stáli jeden za druhým, aby kresťania stáli, stáli za svojimi vedúcimi, vedúci, aby stáli za ľuďmi, ktorými slúžia a tak ďalej spoločne, aby sme sa podporovali a odozdávali si túto podporu, pretože v dobre fungujúcom svete, v dobre fungujúcom svete a aj bezložné organizácie toto veľakrát využívajú, napríklad politické strany, málo ktoré, aspoň tie, ktoré majú trošku múdrosti, nejdú s tým vonku, aby prepierali špinavé prádlo na verejnosti, vo vnútri hoci čo je možné si povedať, keď vzniknú problémy a vysvetlieť, ale na aj diabol, aj svet musí vedieť, že cirkev stojí za sebou. Že v cirkvi každý človek stojí jeden za druhým. Amen. A keď príde kdokoľvek zo sveta a chce útočiť na Boží ľud a na Božiu prácu, musím vám povedať, že každý musí vedieť, že koho reprezentuje. Každý musí vedieť, že koho reprezentuje, pretože my stojíme na Božej strane, a reprezentujeme Boha a reprezentujeme Božie kráľovstvo, ale veľakrát kresťania ako kresťania zlé toto chápeme, lebo kresťania tak si to predstavujú, že ja som ten, ktorý predstavuje Boha a všetci sa mne majú podriadovať a nechápu, že keď reprezentujem Boha, prvou vecou je, že Boh stojí za svojimi deťmi. A stojí za svojimi deťmi takým spôsobom, že dokonca hovorí, že kto sa vás dotýka, dotýka sa zrenice môjho oka. A oko, to je jeden z najcitlivejších orgánov na dotyk, ktorý máme v tele. Není taká časť ľudského tela, ktorej keď sa aj len dotkneš, takým prudka, takú prudkú reakciu by to vytvorilo, ako je práve oko. Oko je veľmi citlivý orgán, alebo hovorí, že takto je citlivý na svoj ľud, na svoje deti a nie len na mňa, ale aj na teba, na každého jedného človeka, ale zase aj ty musíš vedieť, že nie len na teba, ale aj na všetkých ostatných. A viete, že aj v rodine rodičia, napríklad aj keď milujú všetky svoje deti, keď jedno dieťa napríklad príde, zoberie hračku a tresne hračkou po hlave svojho súrodenca, rodič hoci ako miluje to dieťa, zasiahne a okamžite zjedná poriadok a jedná takým spôsobom, aby, aby deti nevystupovali takýmto agresívnym spôsobom proti sebe. A to mnohí kresťania si neuvedomujú, nemajú v sebe túto mentalitu vybudovanú, aby, aby, aby sme chápali, že naša úloha ako božích detí je, že my stojíme jedni za druhými. Nevytvárame konkurenciu, nehľadáme to, ako by sme presadili svoje, ako moje zjavenie, moje videnie, moja viera a tak ďalej, ale my reprezentujeme Boha a reprezentujeme božie kráľovstvo a týmto vieme budovať armádu a vytvárame obrovský priestor na to, aby, Božia, aby Boh mohol pracovať a aby Božia práca mohla mať nárast viac a viac a viac a viac. Takže môžeme pozrieť niektoré príbehy. Mám 8, ale neviem, koľko stihnem, ale mám až 8 príbehov, ktoré, na ktoré by som sa rád s vami pozrel, ktoré nám ukazujú tento princíp, že keď Boh sa začne hýbať, a to veľakrát vidím aj, že to takto funguje skutočne aj v životoch kresťanov, že keď Boh sa začne hýbať, veľakrát vzniknú situácie, ktoré zastavia Božiu prácu a zastavia Božie dielo. Preto som o tom hovoril aj včera, o tej prírodzenosti baránka, pretože ak my chceme, aby Svetý Duch zostal, zostúpil a aj ostal na nás, musíme cieľene budovať a posilňovať prírodzenosť baránka. Nie prírodzenosť šelmy, pretože veľakrát aj v cirkvi sa to dá vidieť, že Svetý Duch zostúpi na, či už na životy jednotlivcov, alebo na zbory. A musím vám povedať, že aj keď je to výzva, aby Boh začal jednať, ale o mnoho väčšia výzva je, že keď Boh začne sa hýbať a vidíme, že Božia ruka sa pohybuje, aby Svetý Duch sa nezarmútil a Božia práca, aby išla a mala nárast viacej a viacej, aby sa Boh hýbal viac a viac a viac. A toto sa nevedel naučiť ani Izrael. Toto sa nevedel naučiť Izrael. Dá sa to vidieť na ich príbehoch, že toto bola ich najväčšia slabina, ako v tomto zostať. A aj v cirkvi vidíme, že tieto problémy vedia vzniknúť, aj keď my máme šancu, aby sme nad tým zvýťazení, pretože my sme boli vykúpení Ježišovou krvou a boli sme znovu zrodení. Máme moc Kristovho kríža a máme silu vykúpenia, ktorá je v krvi Kristovej, teda my môžeme poraziť všetky tieto fenomény, ale musíš vedieť, že prvé miesto, kde tento boj musí prebehnúť, to si ty. To som ja, to si ty a je to náš osobný život, naša mentalita, naše videnie, naše chápanie veci. To je prvé miesto, kde musíme dovoliť, aby Božie Slovo začalo jednať a kde Boh musí s nami pracovať. Takže poprosím vás, prvé miesto, Exodus 32. Budeme chvíľu hovoriť o východe synov Izraelových z Egypta. Máme tu veľmi silný obraz, pretože Božie Slovo nám hovorí, že ako fenomenálnym spôsobom prešli cez Červené more. Najprv tu bol východ z Egypta a to Božie jednanie bolo veľmi intenzívne a za relatívne krátky čas, ktorý hovoria, že mohol trvať maximálne 3 mesiace, sa udialo veľmi veľa silných vecí. Prišlo 10 egyptských rán ktoré skoro obdeň prechádzali vo veľmi krátkom časovom úseku. Potom prišlo to, že keď vyšli z Egypta, prišli k Červenému moru, kde prišlo zase obrovské vyslobodenie a, a, a Boh rozdelil Červené more a prešli na druhú stranu a porazil egyptské, kráľ, egyptské kráľovstvo a egyptské vojsko. Boh nad nimi slávil obrovský triumf. Izrael odtiaľ išiel a kráčal k Mare, prišli k Mare, kde bola horká voda, ale aj tam im Boh dal vyslobodenie, pretože ukázal Mojžišovi ten krík, to drevo, ktoré keď hodil do vody, voda sa stala sladkou a bola uzdravená. A tam Boh dal zjavenie o sebe, že on je uzdraviteľ, zjavil to zmúné meno, že on je Jahve Rafa. A za tým nasledovala Manna. A zase to bola obrovská udalosť, nasledovala manna a takto skoro na dennej báze išli obrovské požehnania a prichádzala veľmi silným spôsobom Božia ruka. Potom vyvrcholilo to, keď prišli k vrchu Sinaj a Boh im odozdal 10 Božích prikázaní tam im dal obrovské zasľúbenie a povedal, že oni budú kráľovstvom kňazov, budú kráľmi a kňazmi, celý národ budú kráľmi a kňazmi a hovoril o tom Božom vyvolení. Teda veci mali veľmi stúpajúcu tendenciu a išli od požehnania k požehnaniu. A v tejto situácii Boh zavolal Mojžiša, aby vyšiel hore navrh a keď vyšiel hore na vrch, bol tam 40 dní s Bohom a práve vtedy, keď Mojžiš odišiel, Práve vtedy diabol hľadal ten najslabší článok a pravdu povediac našiel ich niekoľko a dokonca aj v Áronovi sa ukázalo, že je obrovská slabosť, pretože Mojžiš iba niekoľko desiatok dní bol preč, dovtedy Božia sláva obrovsky rástla a už našiel ľudí, ktorí spravili zlaté tela a zastavili a priniesli situáciu, v ktorej Boh hovorí, že ja zahladím tento národ. A je to veľmi zaujímavé, pretože stúpajúca tendencia, skutočne tá diagonála išla smerom hore a naraz bol obrovský nárast, rástlo Božie požehnanie, rástla Božia prítomnosť vo všetkých možných oblastiach, prejavovali sa zázraky a Božia moc a naraz diabol našiel ľudí, ktorí boli slabí v charaktere. Oni neboli slabí v Božej moci, pretože Boh bol medzi nimi ale oni boli slabí v charaktere a v ich charaktere našla sa taká slabina, že keď niekto prišiel a povedal, že tak čo, Mojžiša a teraz nevidíme, pretože keby sme mali čas v šiestej kapitole skutkov, tam vieme si prečítať, že čo vlastne malo nahradiť zlaté tera. Zlaté tera nemalo, nemalo nahradiť uctievanie Boha. Zlaté tela malo byť náhradou za Mojžiša, pretože naraz tam nebol Mojžiš. A práve preto, keď nemali Mojžiša, pretože keď je silné vodcovstvo a sú silní vodcovia, je možné, že ľudia alebo skupina ľudí vie pevne stáť. A keď toto sa stráti, tak pretože to vodcovstvo nejakým spôsobom vie vytvoriť v ľuďoch určitú vnútornú silu, to je sila vodcovstva, aby ľudia vedeli dokázať veci, ktoré možno samosta samostatne, osobne by nikdy nedokázali, ale preto, že sú pod dobrým vodcovstvom, Boh ich životy vie dvíhať, vie ich posilňovať, vie ich mocne používať. A naraz Mojžiš na niekoľko dní sa stratil zo scény, on neodišiel ani nezomrel, iba niekoľko dní bol s Bohom na vrchu, 40 dní konkrétne tam bol a už niekto prišiel s tým, že správme zlaté tela. A čo je najzaujímavejšie je, že ale tí ľudia, ktorí ho mali zastaviť, ako napríklad Áron a ďalší, Áron tiež bol mimoriadným človekom, skoro ako Mojžíš. On bol, on bol človek, ktorý dokonca ani nevieme, či zázraky, ktoré sa diali či sa nediali skutočne skrze Árona, keď čítaš tie príbehy, pretože Mojžiš ich vždycky ohlásil, ale Áron nosil palicu. To bol človek obrovského pomazania, obrovskej moci, ktorý mal zjavenie, ktorý chápal rôzne veci a v duchovných veciach bol veľmi vysoko, ale bol slabý v charaktere, pretože keď, keď ten prišli títo ľudia, že správnám zlaté tela, on sa nepostavil proti tomu, nenapravil ich a nepostavil sa, ne, ne, nezjednal to, aby spravil nápravu, ale ešte sa pridal na ich stranu. A keď to prišlo, viete, že Boh mal túto vec voči Áronovi a to bol, jedno, to bol dôvod, o ktorej hovorí Božie slovo, prečo Áron napríklad nevošiel do Kanánu, ale zomrel na púšti a zomre, zomrel tam a nebolo dovolené ani on, ani Mojžiš, aby vstúpili do zasľúbenej zeme. U Árona ten dôvod bol veľmi jednoduchý a to bolo práve to, že ulial zlaté tela. Teda skutočne nepriateľ hľadá, skúma, pretože voči Božej moci nevie bojovať, voči pomazaniu nevie nejakým spôsobom odporovať, pretože pomazanie láme jarmo, zjavuje Božiu slávu, Božiu zvrchovanosť, zjavuje to, že vidíte, že keď zostupuje pomazanie, tak odchádzajú od ľudí choroby, vychádzajú z nich démoni, Boh dáva silu, dáva inšpiráciu a tak ďalej, ale, ale s pomazaním nevedel bojovať. Ale Áron, u Árona našiel napríklad takú, takú, slabú stránku, kedy Áron nevedel vystupovať v pomazaní a našiel slabú stránku v jeho charaktere a podarilo sa ho zlomiť. A keď by nebolo Mojžiša, tak to by bol koniec synov Izraelových. Mojžišova prímlova ich vyslobodila. A to na nás musí dať obrovskú Božiu bázeň a musí v tvojom srdci byť jedno obrovské silné rozhodnutie v našom srdci a síce, že my nikdy nebudeme slabým článkom. Amen. Povedz, ja nebudem slabým článkom. Nikdy a v žiadnej situácii. Amen. Včera sme čítali tie verše, kde ja, Apoštol hovorí, že nech vás také myslenie, aké bolo v Kristovi Ježišovi a my musíme mať kristovskú mentalitu. Aj ty a ja musíme v sebe budovať a posilňovať Kristovú mentalitu. Musí v nás byť ten duch služby, nie agresivita, ako utláčať ľudí, nie je to, ako presadiť samých seba. Napríklad, ja vám poviem, keď pozrete pod rôznymi videami, keď si pozrete komentáre, ktoré kresťania majú, musím vám povedať, že to je obrovské na zaplakanie. To je obrovské na zaplakanie. Akože sú tam dobré komentáre a to je, to je v pohode. A sú tam neutrálne komentáre. Ale najhoršie je, keď kresťania na sociálnych sieťach útočia jeden na druhého. A píšu si, že pff, ty nemáš žiadne zjavenie. Ty ani nevieš, čo to je pomazanie a tak ďalej. Musím vám povedať, že toto sú úplní blázni, ktorí toto robia. A sú aj ľudia, ktorí toto napríklad nenapíšu na sociálnej sieti, ale hovoria to jeden druhému, alebo začnú hovoriť tieto veci o ľuďoch, o iných ľuďoch, pretože v cirkvi napríklad iné veci nedávajú kresťanov dole. Ale v cirkvi ide presne o toto. Kto aké má zjavenie, kto aké má pomazanie a tak ďalej. To sú veci, ktorými v cirkvi sa buduje sociálny kredit nejakým spôsobom alebo niečo. Tak to aspoň niektorí ľudia chápu. A práve preto utočia jeden na druhého, že kto má väčšie pomazanie, kto má väčšie dary a tak ďalej. A keby si čítal Bibliu, trošku viacej, tak prídeš na to, že Apoštol Pavol hovorí, že všetky tieto veci si dostal z milosti. To sú zásnubné dary, ktoré, ktoré sme dostali ako nevesta od ženícha. A tie dary nič nehovoria o schopnosti tej neveste. Hovorí o tom, že akého dobrého ženícha si vybrala. Chápeš? A hovorí, že prečo sa chváliš, ako keby si to nebol dostal. A to, to, je, to sú tie veci, ktoré bránia tomu, aby Boh v plnosti a aby mohol byť nárast a aby stále viacej sme mohli mať nárast do plnosti Božích vecí. Aj ty a ja. A my milujeme Božie veci, milujeme Svetého Ducha, milujeme Božie kráľovstvo, ale popri tom je prirodzene dôležité, že popri tom, že nám rastú svaly, musí aj kostra byť posilňovaná, musí byť posilňovaná kostra, aby všetky tieto veci sme vedení uniesť. Amen. Môžeme ísť ďalej. Pozrime ďalší príbeh. Ani sme nestihli prečítať verše, ale čas nám beží. Máme ďalší príbeh, ktorý je opäť veľmi dobrý, veľmi silný, zaujímavý. Máme knihu Numery, 16. kapitola. A tu je reč o, zase o udalostiach, ktoré sa udiali na púšti. A to už sme v 4. Možišovej knihe. Opäť sa tu udiali niektoré z tých najväčších vecí, ktoré v Biblii čítame, že Boh urobil. Znovu tu bolo nasýtenie, keď padala manna a prišiel vietor, kedy, kedy Boh poslal, poslal v takej miere prepelice, aby nasýtil synov Izraelových, v takej obrovskej prehojnej miere prišlo požehnanie, zjavila sa skutočne Božia moc. A musím vám povedať, že to bol obrovský zázrak, pretože na púšti, oni chodili a putovaní na púšti, kde nebolo hospodárstvo, nemali farmy a ďalšie veci, mali so sebou dobytok, ale dobytok nebol na jedenie. Aj minule niekde som to vysvetľoval, že v staroveku dobytok to bola investícia, pretože ľudia ukladali svoj majetok do dobytku, pretože dobytok mohol cestovať, mal vlastné nohy, nebolo ho treba nosiť a tak ďalej. A, a teda svoje peniaze vkladali do tohto. A v staroveku, aj dneska, ale aj v staroveku to bol obrovský výnosný biznis, pretože popri tom, že používali tieto napríklad hospodárske zvieratá, používali aj ako stroje v stavebníctve, používali to aj na prepravu, pretože ťa vozy, používali to na oranie a tak ďalej. Popri tom sa zvieratá používali aj na, aj na duchovné účeny, pretože robia, prebiehali obete a teda to bola investícia. Dobytok to bola investícia. Aj v dnešnej dobe ľudia, ktorí chovajú dobytok vo veľkom, to je investícia a každé jedno tela, každý jeden bík, každá jedna kráva má svoju hospodárskú hodnotu, ktorá sa dá vypočítať v eurách, v dolároch a počíta sa na tisíce aby sme sa nevadili. <laughs> mali sme minule takú rozpravu, že koľko má hodnotu také tela a nevedeli sme sa zhodnúť, ale je to v tisícoch eur alebo v tisícoch dolárov. Teda oni mali tento dobytok, ale to nebolo na jedenie. A žiaden múdry človek nechce prejesť svoj investičný majetok, keď má investičný majetok, to je investičný majetok, ktorý vyrába peniaze a je na to, ho získava, aby sa tam zhodnocovali peniaze, nie aby sa strácali. Takže oni, keď mali chuť na mesto, nikto nemôže povedať, že mali dobytok a mohli si ho nabiť, koľko chceli, pretože na púšti by strácalo hodnotu a oni tie hodnoty chceli preniesť do Kanánu, do kanánskej zeme. A keď nariekali, že nemali meso, Boh hovorí, že začne, Božie slovo hovorí, že začal fúkať vietor a Boh privial také množstvo prepeníc, že boli na, vo výške skoro pol metra alebo meter na okolo niekoľko kilometrov okolo celého tábora. A to bol obrovský zázrak. Obrovským spôsobom sa prejavila Božia sláva a Božia prítomnosť. Opäť tu bola veľmi silná situácia, kedy Boh sa prejavil a bolo niekoľko takýchto situácií, ktoré išli za sebou. A vidíme, že za týmto išli 12 zvedovia a vidíme, že tam bola Korachová vzbúra, kedy Dátán a Abihu a Korach postavili sa priamo proti Mojžišovi. A znovu, Ukázalo sa to, že Boh je pripravený jednať. Je možné, aby sa udiali mimoriadné veci, mimoriadné veci, aby sa udiali niečo obrovské a diabol, aby to zastavil, nešiel bojovať mocou. Znovu, chápte, diablová taktika nie je v tom, že by používal, bol, používal agresívnu moc. Niektorí kresťania takto chápu, ale ja vám musím povedať, priatelia, že diablová taktika sa sústreďuje na charakter. Alebo znovu poviem, proti pomazaniu, proti zjaveniu, proti viere, proti autorite pánovho mena nevie urobiť nič, pretože Ježíš zvíťazil. Amen. Ale kde prichádza, aby udrel a aby presadzoval svoje ciele, to je oblasť charakteru, tam hľadá slabé miesto. Tam hľadá slabé miesto u každého jedného človeka, hľadá slabé miesto. U vodcov, u, u, u služobníkov, ktorí sú v druhom rade, v druhom slede, ako o tom zvykne hovoriť pastoriardo. Alebo keď tam nenájde, tak nájde skupinu ľudí, ktorí môžu byť aj na okraji, ktorí, toto, ktorí vedia tieto veci spôsobovať ale hľadá ľudí, ktorí sú slabí v charaktere. Či už v oblasti morálky, alebo sú slabí v oblasti, v oblasti toho, ako používajú svoje ústa a svoj jazyk, alebo hľadá ľudí, ktorí sú, ktorí sú slabí v tom, že stanú sa ľahko pyšnými a myslia si, že sú viacej ako ostatní, pretože pravda je taká, že nikto není viac ani menej, pretože za všetkých bola zaplatená rovnaká cena. Obrovská cena nevy, nevypočítateľnej hodnoty, cena Kristovej krvi. Amen. Amen. Ale nikto není viac ani menej. A to, že niekomu Boh zveril trochu viacej autority, to neznamená za to, že cena ostatných ľudí je menšia. Toto vytvoril katolicizmus a stredovek vytvoril toto chápanie. A aj keď komunisti mysleli si, že toto dajú úplne bokom a mysleli si to aj, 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 vo francúzskej revolúcii, bonapartisti a všetci možní, v skutočnosti aj tak vždycky sa vytvárala spoločnosť na elity a jediné miesto, kde je šanca, aby toto sa porazilo, je církev Ježiša Krista, pokiaľ vieme budovať a posilňovať charakter baránka a nie šelmy. Amen. Pretože šelmu je treba zabiť, a prírodzenosť baránka je treba vybudovať. Amen. Je treba budovať túto prírodzenosť a je treba jej dať čo najväčší možný prie, priechod, aby sa prejavovala smerom von, aby láska sa vedela prejavovať v našom živote, aby vedel som sa napríklad modniť za, za ľudí, ktorí sú v cirkvi, aby nehrali sme na to, že tento mi je sympatický, tento mi je nesympatický a tak ďalej, pretože láska prekoná všetko. Amen láska vždycky výťazí. Amen. Povedz, láska vždycky výťazí. Amen. A to je dôležité dovolieť, aby z tvojho srdca sa hýbala láska voči ostatným bratom a sestrám, aby sa hýbala voči slúžiacim ľuďom, aby sa hýbala voči cirkvi, aby sa vytvorila táto vnútorná jednota, aby sa vytvárala v cirkvi a medzi Božím ľudom. A musím vám povedať, že je také slovo, napríklad v kazateľovi, ktoré možná, že viacerí dobre poznáte, je také slovo, myslím, že to je kazateľ, nie príslovie, kde hovorí, že nebuď až tak veľmi spravodlivý. Nebuď až tak veľmi spravodlivý. A to je veľmi dôležité slovo. My veríme samozrejme v spravodlivosť Kristovu, ale tu ide o niečo iné. To ide napríklad o to, ako posudzovať rôzne situácie, lebo musím vám povedať, že rôzne situácie, v rôznych situáciách veľakrát ľudia sa postavia do úlohy sudcu, lebo nechápu svoju úlohu, že kde sa majú postaviť. Postavia sa do úlohy sudcu. A to je práve preto, že nemajú túto mentalitu vojaka, pretože musím vám povedať, že keď aj vo vojne vznikne konflikt medzi dvomi vojakmi, tak tretí vojak není postavený na to, aby rozsudil, kto má pravdu a kto nie. Tretí vojak tu je na to, aby ich ukľudnil a aby stáli za sebou, pretože vie, že aj jeho život závisí od týchto dvoch. Toto veľakrát kresťania si neuvedomujú, pretože si myslia, že keď niekto príde a niečo oznámi, on je ten, ktorý toto musí automaticky rozsúdiť. A viete, že úloha sudca, sudcu, služba, služba sudcov, to je jedna z najhorších služieb, aká vôbec existuje. A dáva na sudcov mimoriadne ťažké, ťažké parametre, dáva na sudcov. Aj, aj prírodzene v spoločnosti sudcovia by mali byť úplne špeciálna skupina oddelená od všetkých ľudí, ani pod politickým vplyvom, ani úplatný, ani nejakým spôsobom by mali byť ochránení toho, aby mali triezvy úsudok. Ale to sú sudcovia, to je špeciálna skupina ľudí. Aj Božie slovo hovorí, že sudcovia to je úplne špeciálna skupina ľudí. A boli také služby, aj, aj Boží nut, mal, keď si prečítaš zákon, v zákone existovali sudcovia. Ale musíme pochopiť, priatelia, ty musíš pochopiť jednu vec, že či ty si postavený do úlohy sudcu alebo nie. Pretože slovo hovorí, že každý z nás sa postaví pred súdnou stolicou Kristovou a hovorí, že nesúďte nič pred časom. Príde čas, kedy bude súd. Ale my nie sme v tomto období a sudcovská služba patrí niekomu inému. Sudca je Ježíš. Amen. Nie ja. Chápeš? Povedz, sudca je Ježíš. Amen. A to neznamená, že veď teraz o tom hovoríš, že mám mať prírodzenosť Kristovu, teda musím všetkých posúdiť. Súdca <laughs> je len jeden. Amen. A to je veľmi dôležité, aby my sme toto chápali, pretože náboženské prostredie, priatelia, je veľmi komplikované. A vďaka Bohu máme v ruke Božie Slovo a máme v ruke Bibliu, ale musíš vedieť, že Božie Slovo je dvojsečný meč voči diablovi. Nie voči ľuďom. Božie slovo je dvojsečný meč voči diablovi a nie voči ľuďom. Nie je možné používať Božie slovo na to, aby ja som utočil na teba. A takisto ty nemôžeš používať Božie slovo, aby si utočil na mňa. Pretože to je úplne mimo. V tomto sa prejavuje o mnoho viacej šelmy ako baránka. A to musíme chápať. To hovoríme o živote v cirkvi medzi svetými, pretože každý z nás bol vykúpený Ježišovou krvou. My sme boli ospravedlnení Ježišovou krvou. A sme spravodliví a voči spravodlivým nie je to nejakého odsúdenia. Amen. Povedz, teraz už nie je žiadne odsúdenie. Voči mne, ktorý som v Kristovi Ježišovi. Amen. Nie je žiadne odsúdenie. Nikto sa nemôže postaviť do tejto úlohy sudcov. Nikto. A keď sú kresťania, ktorí sa chcú do tejto úlohy postaviť, mali by byť ľudia, ktorí vedia postaviť sa na stranu kráľovstva, nie na stranu toho, že ja to preskúmam a posúdim. Ale veľakrát my presne toto robíme. Ľudia sledujú napríklad videá, sú ľudia, ktorí sledujú videá len preto, aby kritizovali ostatných. Ale musíte chápať, že toto je, takto funguje svet. Cirkev s týmto nemôže mať nič spoločné. S týmto cirkev nemôže mať nič spoločné. Kresťania s týmto nemôžu mať nič spoločné. A preto to hovorím, pretože my nechceme, my nechceme, aby diabol našiel slabé miesto. Nechceme, aby diabol našiel slabé miesto. Nikde medzi Božím ľudom. Ani vo mne, ani v tebe. A máme to podobenstvo, nemáme ho či, čas čítať, ale viete, že aj Ježiš o tom hovorí, že keď vyšiel syn človeka, aby rozsieval semeno, prišiel aj nepriateľ, aby nasial kúkor. A hovorí, že pšenica to sú synovia kráľovstva. A hovorí, že kúkor to sú synovia toho zlého. Viete, že Derek Prince kedy si mal na to veľmi dobré vyučovanie a hovorí, že každý musí zabezpečiť to, že ja budem pšenicou. Vo mne ostane iba semeno Kristovo diabol nemôže do mňa nasiať nič. Amen. Vo mne musí ostať iba semeno Kristovo, Božie Slovo. A to je samozrejme spojené s týmto charakterom, s touto mentalitou, ktorá sa na to vzťahuje. Takže potom, znovu ako Izrael mal obrovské víťazstvo a zjavila sa Božia Sláva, diablová taktika opäť bola to, aby našiel ľudí, ktorí boli slabí v charaktere, aby zastavil ten potenciál Božieho hnutia, pretože je taký žán, ktorý hovorí, že keby Izrael ešte chvíľu bol vytrval, boli také obdobia, ešte chvíľu keby bol vytrval, je to myslím niekde okolo 89. žánu alebo niekde tam, hovorí, že ešte chvíľu keby bol Izrael vytrval, bol by som ich krmil mannou a tým vnútrom, tým jadrom pšenice a tými najlepšími vecami by som ich bol nakrmil. A hovorí, že tak som k ním hovoril, že do široka otvor svoje ústa a ja ich naplním. Ale Izrael toto nevedel zvládnuť, pretože boli slabí v charaktere. Ich charakter nebol na to pripravený, ale my sme znovu zrodení ľudia. Boh nás oslobodil od starého človeka, pretože ináč nosili sme v sebe túto porušenosť, každý z nás, ale vďaka Bohu, že v Kristovi máme nad týmto víťazstvo. A toto je veľký predpoklad, priatelia, pre Božiu moc, toto je obrovský predpoklad na to, aby Boh mohol pozvihnúť obrovsky silné uzdravujúce služby. Aby Boh mohol pozvihnúť ľudí, ktorí budú viesť tisíce ľudí, stovky ľudí. Aby Boh mohol pozvihnúť ľudí, ktorí budú zarábať desiatky miliónov eur na to, aby financovali žatvu a tak ďalej. Pretože to nie je len o tom, či tomu verím, že sa to môže udiať, ale o tom, či to volím Bohu, aby vo mne vyformoval ten charakter, lebo chápte, aké je to obrovsky dôležité pre pána, pretože Boh nechce stratiť nikoho, ani teba. A nedá nám dary, ktoré by nás zničili. Ani tebe, ani mne nedá dary, ktoré by nás zničili. Pozrite, napríklad Samson. O tom som ani nechcel hovoriť. Samson bol obrovský pomazaný človek, mal jedinečné pomazanie. Ale tieto príklady vieš šítať od skoro od príbehu k príbehu. Mal jedinečné pomazanie a jeho služba bola ťažko povedať, že čo to bolo, ale boli takí ľudia v cirkvi, napríklad Smith Wigglesworth, o ňom hovorili, že on bol človek, ktorý všade, kde prišiel, priniesol prielom Božieho kráľovstva. Proste otvorilo sa nebo. Charles Finney a rôzni takíto ľudia. Podľa mňa Samson bol tomuto najviac podobný, pretože on išiel do konfliktu s nepriateľmi a vždycky ich všetkých porazil. Mal proste mimoriadne pomazanie. Čo bola jeho slabosť? V pomazaní nebola žiadna chyba. V pomazaní nebola žiadna chyba, jeho slabosť bol charakter. Jeho zničil charakter. V pomazaní nebola žiadna chyba, pretože v pomazaní nikdy nie je chyba. Moc Božieho slova nikdy nie je nedokonalá. Problémy sú v charaktere. Problémy sú v tom, že my veľakrát nie sme pripravení uniesť tieto veci. A preto o tom hovorím priatelia. Pretože my chceme tie najlepšie veci, ktoré Boh pripravil. Chceme, aby prišli. Chceme byť ich súčasťou. A bez toho, aby bola žiarlivosť, ja sa modlím, aby Boh pozvihol skutočne evanieristov, aby Boh pozvihol uh, uh, učiteľov Božieho slova, kľudne nech postanu apoštoli a tak ďalej, nech postanú ľudia, ktorí budú mať mimoriadnú službu a všetko nech je na Božiu slávu. Bez toho, aby bola žiarlivosť, bez toho, aby ja som povedal, že prečo Boh takto požehnal jeho a nie mňa, pretože nám nejde o to, že či to budem ja alebo niekto iný, nám ide o jedno, aby Boh sa hýbal a Božia sláva, aby tu bola prítomná. Amen. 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 Aby bola Božia sláva prítomná medzi Božím ľudom. A, a preto o tom hovorím, ja hovorím už od začiatku roka, že cirkev musí zmeniť mentalitu, my musíme zmeniť to, ako rozmýšľame. Pretože boli sme naučení žiť v tomto malom svete a veľakrát proste také spory vznikajú medzi kresťanmi, o ktorom hovoria, že to je burka v pohári. Alebo, alebo burka v kýbli a tak ďalej. V šerbli, presne. <súdil> v takom malom svete a tam proste sú tieto žabomyšie vojny, ľudia sa tam hryzú, proste hľadajú na koho by kto útočil a tak ďalej. A musím vám povedať, že z tohto nikdy žiadne prebudenie nebude. A veľakrát, čím je zbor menší, tým sú väčšie tieto problémy. Veľakrát, čím je zbor menší, tým sú väčšie tieto problémy. Ale my nechceme zastaviť Božieho ducha, nechceme postaviť žiadnu bariéru pre Božieho ducha. My chceme otvoriť církev a životy pre nárast, pre požehnanie, preto, aby sláva Boha El Shaddai mohla sa zjaviť medzi nami. Amen. Takže my, my nedovolíme tomu, aby diabol oslabil náš charakter, aby našiel tieto slabé miesta. Nedovolíme tomu, ale dovolíme, aby Božie slovo nás posilňovalo a budovalo. Ešte aspoň jeden príbeh poviem a prečítam potom ešte jeden iný verš. Môžeme pozrieť napríklad Dávida sme už spomenuli, takže o ňom už nebudem hovoriť. Alejnúja. Veľmi dobré miesto. Nehemiáš 13, 4 až 9, ale zase nestihneme prečítať. Nehemiáš, viete, kto bol Nehemiáš? Nehemiáš bol obnoviteľom. Bol veľký staviteľ a bol obnoviteľ. Keď Izrael sa mal vrátiť späť, Judsko sa malo vrátiť späť zo zajatia, z Babylona, najprv prišiel Ezdráž, ktorý obnovil chrámovú službu, hneď za ním, pretože chrám bol prvoradý. Hneď druhá vlna boli, boli Nehemiášovci, ktorí prišli a oni zase stávali múr okolo Jeruzaléma, pretože mesto v tej dobe muselo mať múry, aby mohlo byť ochránené a múr bol zborený. A ľudia by nechceli žiť v meste, ktoré nemalo múry, pretože by sa tam necítili bezpečne. Takže Nehemiáš, keď prišiel a chcel obnoviť, chcel, aby Jeruzalém znovu bol zaludnený, pretože tam, kde bol chrám, tam mali byť ľudia, mali okolo toho, mali žiť ľudia, obrovské zástupy, prišiel a začal budovať tento chrám, pardon, múr. A viete, že boli traja nepriatelia, ktorí voči tomuto bojovali, Tobiáš, Sambalát a tretí sa volal Geshem. Arabský. Tobíáš Amonský, Sambalat neviemaky a Gešem Arabský. Tak sa volali. Traja nepriatelia, ktorí od začiatku stáli voči tomu, útočili na Nehemiáša, hovorili, že toto sa musí zastaviť, to sa nesmie podariť, musíme tomu zabrániť. A keď to nešlo, tak použili politickú moc, pretože boli úradníkmi, a začali písať anonimné udania, začali písať na Nehemiáša a na ľudí, ktorí tam stávali a chceli to zastaviť. Ale Nehemiáš bol múdry chlapík a za všetko preto urobil, Božia ruka bola s ním, múr bol postavený, a keď už bolo všetko postavené, už keď videli, že sa to stavia, už vtedy prišli, že aj my budeme spolu s vami stávať. A na to im hovorí Nehemiáš, že nie, vy nebudete stávať spolu s nami, pretože, pretože to je naša úloha, je to naše mesto, je to naša krajina, nám ju Boh dal a my musíme, musíme toto mesto musí byť naše. Oni boli, pravdepodobne títo ľudia boli Samaritáni, to boli ľudia, ktorí prišli na, na izraelské územie, ale neboli to Židia ani Izraeliti z týchto kmeňov, ale boli to tí pristahovalci. A oni chceli mať podiel v Jeruzaléme, ale on bol natoľko múdry, hovorí, že my to nemôžeme dovoliť. A to je napríklad Ekuména, hej, že my sme kresťania a veríme v Božie slovo. Ale nemôžeme napríklad spolupracovať s hocikým, nemôžeme spolupracovať s hociakou skupinou, môžeme spolupracovať so znovuzrodenými kresťanmi, ktorí hovoria, že Ježiš Ježíš je ich jedinou hlavou. Slúžiť môžeme voči každému. A nemáme s týmto problém. Aj na ľudskej úrovni môžeme byť priatelia, ale duchovnú službu môžeme mať iba s ľuďmi. Nemusia všetci byť dokonca ani naplnení svetým duchom a hovoriť v jazykoch. Ale musia byť aspoň znovu zrodení a veriť, že Ježíš je jediná cesta k živému Bohu. Amen. A, a, a Nehemiáš mal túto mentalitu v sebe. Ale títo ľudia sa urazili, začali bojovať proti nemu a Nehemiáš postavil múr. A Nehemiáš, keďže, keďže mal službu u kráľa, musel odísť späť, musel ísť zase ku kráľovi Artaxersovi a keď sa vrátil späť po niekoľkých rokoch, po roku, po dvoch, zistil, že Tobiáš mal na území Jeruzalema a v chráme mal pozíciu nepriateľ, pretože boli ľudia, ktorí boli slabí v charaktere, ktorí boli spriaznení s ním, či už rodinne, alebo finančne a tak ďalej a našiel cestu, ako by sa tam dostal. A musíte chápať, že presne toto je. Tobiáš bol diabolský človek. A diabol hľadá, ako by stále mohol mať svoju pozíciu v cirkvi a hľadá ľudí, ktorí by mu vytvorili miesto medzi Božím ľudom, presne tak, ako boli Židia, ktorí otvorili dvere pre Tobiáša našiel zase ľudí, ktorí boli slabí v charaktere, ktorí nemali tú mentalitu, nemali zjavenie, oni nehornili pre pána, chápali z toho proste, možno s nimi vedel urobiť dobrý biznis, proste rôzne dôvody boli, prečo bolo možné, že ho prijali, prečo mu to otvorenie. Podstata je opäť jednoduchá, že našiel ľudí, ktorí boli slabí v charaktere, aby nepriateľ sa dostal medzi Boží ľud. A Nehemiáš, keď prišiel, Okamžite, pretože to bolo miesto, dokonca Tobiáš dostal také miesto, keď si to prečítaš, jemu urobili apartmán na mieste, kde sa malo zhromažďovať bohatstvo, kde ľudia prinášali desiatky, kde boli tie chyže, kde sa malo zhromažďovať obinie a zlato a všetky veci, ktoré prinášali ľudia. Tam urobili miesto pre Tobiáša, pretože on nebol hlúpy. On chcel to najlepšie, chcel kontrolovať, pretože vedel, že kto kontroluje peniaze, kontroluje všetko. A chcel tieto veci kontrolovať, tam mu urobili apartmán a všade dookola boli tieto chyže. A týmto úplne by bolo zastavené Božie hnutie a Božia práca. Ale keď sa Nehemiáš vrátil a videl to, vyhnal ho vonku z chrámu, z Jeruzalema, vypratal všetky jeho veci preč, a znovu obnovil chrámovú službu, pretože tento človek by spôsobil, viete čo? Že chrámová služba by prišla k opovrhnutiu, prestalo by všetko fungovať a prebudenie by sa zastalo znovu našiel ľudí, ktorí boli slabí v charaktere, našiel tých ľudí, pretože kým tam bol Nehemiáš, pravdepodobne by to nespravili, ale keď Nehemiáš odišiel, vtedy nepriateľ hľadal ľudí alebo vzdialil sa, vtedy hľadal ľudí v ústraní, ktorí boli a tam už sa diali proste tie rôzne zákulisné ťahy, hľadal ľudí, ktorí by, cez ktorých by sa tam dostal a aj sa tam dostal. A to by úplne zastavilo Božie hnutie a Božiu prácu, pretože viete, že Božie slovo môže byť ovplyvňované iba Svetým duchom a Božím slovom. Všetky ostatné veci musia byť vedľa. Teda znovu tu máme príklady, mali by sme ich veľmi veľa. Napríklad po Eliášovi, ktorý bol jeden z najväčších prorokov, hneď na to prišla Jezábel. Povstala Jezábel. Keby nebol Eliáš, Jezábel by tam bola. Ale keby nebol Eliáš, pravdepodobne nestala by sa takou veľkou hrozbou, pretože ona dosiahla svoje. Ale naraz sa ukázal niekto, kto prišiel, kto ukazoval na živého Boha, kto išiel proti určitým myšlienkám. Jezábel hneď voči nemu vystúpila. A toto vidíš v Biblii rád za radom, rád za radom, rád za radom. Medzi dvanáctimi Ježišovými učeníkmi jeden bol diabol. Medzi dvanáctimi jeden bol diabol a tak ďalej. Vždycky, a o tomto sa vedú debaty. Teraz, či on bol na to predurčený, či to tak bolo, či on bol judáš, či bol predurčený na to, aby to spravil, alebo nie. A musím vám povedať, že nie, nebol predurčený, ale on otvoril voči diablovi dvere, pretože bol zlodej. Robil svetokrádež. Krádol z peňazí, ktoré patrili pre službu a tak ďalej. Spravoval to, bol správca a jeho správa, ale nespravoval dobre, bol pokrivený v charaktere a diabol zase našiel niekoho. Proste čakal. Tá situácia by vznikla. A priatelia, ja preto to hovorím, pretože to sú veci, ktoré my veľakrát si nevšímame a vďaka Bohu my milujeme pomazanie, milujeme Božiu moc, ale vieme, že tá kľúčová vec je, že musí byť vybudovaný charakter. Musíme obrieť z nového človeka a nové stvorenie. Posledné miesto, skoro som zabudol, list koloským, nájdime, tretia kapitola, Haleluja, aj včera sme to vraveni o oblečení nového človeka. My musíme obliecť nového človeka. Amen. Povedz, ja si obliekam, ja si obliekam. novú prírodzenosť. Charakter Božieho baránka. Amen. Zase si to prečítame, aj včera tu sme skončili, aj dneska tu skončíme. Haleluja, Koloským 3. kapitola, pozri. A ideme sa hneď modniť. Haleluja, ideme sa hneď modniť večer jadlo príde, určite bude vyriate Svetého Ducha, Božej moci, Božej slávy. Halelúja. List koloským. Halelúja. Kološanom 3. Tu hovorí, ako máme obliec nového človeka. Včera sme vraveli, že sú tam tri veci. Za prvé, hovorí o umrtvení zemských údov. To je to, čo ľudí kotví k tomu, čo nás kotví k tomu, aby sme boli iba takí prízemní ľudia, ktorí ani nevedia poznať Boha. A tam hovorí cudzoložstvo, mamon a rôzne ďalšie veci, zlá žiadosť, zlá vášeň a rôzne tieto veci. O týchto hovorí. Druhá vec, ktorú hovorí je, že aby sme zložili zo seba starého človeka, hovorí o veciach ako je klámstvo, hnev, agresivita, rôzne spory a tieto veci. Pretože aj Pavol, a teraz zase už by sme začali úplne novú tému, Pavol napríklad hovorí, že keď má niekto s niekým boje, že není duchovný, ale telesný. Keď niekto s nejakým človekom má konflikt s kresťanom, zvlášť keď má konflikt, hovorí, že není telesný, ale je duchovný. Pardon, není, není duchovný, ale telesný. Pardon. Ani nemôže dostať tvrdý pokrm. Nemôže ísť na steak a tak ďalej. <laughs> Môže dostať iba ľahký pokrm. Detskú kašičku, rozmixované jablko a tak ďalej. Nemôže dostať riadne zjavenie. Pretože ak základné veci neuchopí, neuchopí proste, chápeš, ak niekto nevychodil 5., 6. triedu základnej školy, nemôže skončiť univerzitu. To sú jednoduché veci. Preto hovorí, že musel som vás krmiť kašou, <laughs> kakauko ste mohli dostať a tak ďalej, rezeň a šalát, na to musíte počkať. <laughs> a to už by bola zase iná kázeň. <laughs> Hallelujah. Takže pozrime koloským, ideme hneď na to. Tretia kapitola od 12. verša. Halleluja. 12, 13, 14. Spolu prečítame, dobre? Máte? A tak si oblečte spolu, a tak si oblečte ako vyvolený svätý, boží a milovaný, srdečnú sústrasť milosrdnú, dobrotivosť, pokoru, krotkosť, zhovievavosť, znášajúci jeden druhého a odpúšťajúci, keby mal niekto na nie, niekoho žalobu, ako aj Kristus odpustil vám, tak aj vy. Ale nad to, nadovšetko všetko, oblečte si lásku, ktorá je pojivom dokonalosti. Amen. Aj včera som to vravel, ale znovu to chcem povedať, že väčšina kresťanov spraví dve veci. Umrtví zemské údy. Vyzlečie starého človeka, ale ostane na neutrálnej pôde, pretože si neoblečie toho nového. A to je, tam sa rozhoduje o to, či budeme chodiť vo víťazstve alebo nie. Tam sa rozhoduje, či oblečieš nového človeka, novú prirodzenosť, či na seba oblečieme, ty a ja. To, čo tam hovorí, je to trošku také nezrozumiteľné, tá milosr milosrdná, milosrdná sústrasť. Tuto je. Srdečnú sústrasť milosrdnú. Musím vám povedať, že najjednoduchšie sa to dá vyjadriť jedným slovom spolupatričnosť. Že musíš si oblieť spolupatričnosť. A zase sme pri základných veciach, ako je identita, pretože veľa ľudí nevie, kde patrí či patrí do sveta, a tak sa dívaš na kresťanov ako svet, ako diabol, alebo či patrí medzi Boží ľud, pretože ak patrí medzi Boží ľud, tak sa musím na teba dívať tak, ako Boh. A zase ty si musíš zodpovedať, či patríš k tomuto svetu a budeš sa tak dívať na kresťanov a na ľudí, ktorí sú okolo seba, okolo teba, a ako sa na nich díva svet, ako sa na nich díva diabol, či budeš žalobca, sudca a tak ďalej. Alebo či sa na nich budeš dívať tak, ako sa na nich díva Boh. Lebo Boh vidí jednu vec. Že za tohto človeka bola zaplatená Ježišová krv. Viac ho nezaujíma. Proste viacej, viacej, viacej proste tieto veci nerozoberá. Neposudzuje ťa, pretože teraz není čas súdu. Teraz je čas milosti. Amen. Teraz je čas milosti a Boh nám dáva čas, aby sme vyrástli. A niekomu to môže trvať dlhšie. Pozrite, malé deti, kedy si to tak bolo, dneska už asi nie, ale kedy si to tak bolo, že mamičky sa pretekali, že komu skorej začne chodiť dieťa. Potom komu v čaše začne rozprávať a tak ďalej. A niektorí sú pohodlnejší napríklad, im to môže trvať dlhšie. A to neznamená, že to je horšie dieťa za to, že o mesiac neskôr začne chodiť. Nikto ho nemôže determinovať, že pf, to bude len taký pajdák, veď on neskôr začal chodiť. Medzi kresťanmi to je rovnako. Chápeš? Každý z nás rastie na Božiu slávu. A to je treba vidieť, že bolo za teba zaplatená Ježišova krv, za toho brata bola zaplatená Ježišova krv, bola vyriatá, a vďaka pánovi, Boh sa ho nezriekol, jedná s ním. A on má svoj čas a tak ďalej. Už keď je niekto v službe, je to trochu iné, pretože v službe musí byť aj zodpovednosť. A keď niekto neurobí dobré určité veci, tak samozrejme je možné primeraným spôsobom ho napomenúť a tak ďalej, vysvetliť mu, to je, to je už iná kategória. Ale zase tak, aby človek nepadol do obrovského odsúdenia, zatratenia, a zase tak, aby aj ty si sa nenechal okamžite zlomiť a nepovedal si, že tak toto si už ku mne veľa dovolili, toto, toto už mne nemali povedať, iní ma nezaujímajú, ale mne toto už nemali povedať a tak ďalej. Pretože všetko, čo robíme, robíme na Božiu slávu. Amen. Teda musíme, tá spolupatričnosť je obrovsky dôležitá a ja vás prosím, priatelia proste nech dovol, aby Boh to vpísal do tvojho srdca, aby ťa spojil, aby si sa stal neoddeliteľnou súčasťou Božieho diela a Božích vecí. A cháp to, že tu vôbec nejde len o to, že najdôležitejší som ja a Boh. To je dôležité pre nás. To je dôležité pre teba. Pre teba, osobného, pre teba osobne to je najdôležitejšie. Ale musím vám povedať, že pre službu a pre kráľovstvo není najdôležitejšie, to je iba jedna z častí, ale to není to najdôležitejšie, že ja a Boh, čo mne Svetý Duch ukázal, ako mňa viedol, aké, aké mne slovo ukázal, to je dôležité pre teba. Ale pre kráľovstvo to není najdôležitejšia vec. Pre kráľovstvo je dôležité, či máš charakter a spolupatričnosť, že stojíš za bratmi a sestrami, či v tebe je táto mentalita, či je v tebe táto mentalita, pretože vidíte, čo hovorí Apoštol Pavol, hovorí, že keby môjho brata urážalo to, že ja jem meso, tak už sa ho nikdy ani nedotknem. Viete, čo to je? To je láska. To je láska. A hovorí, ak na tomto by sa mal potknúť, my už nežijeme v takej dobe, ďaká Bohu. <laughs> Ale sú iné veci, o ktorých hovorí Božie Slovo. A kto to by ho malo pohoršiť, tak ja sa už toho ani nedotknem. Pretože ľudia sú obrovský vzácny materiál. Amen. Ľudia sú obrovský vzácny materiál. Minulé som niekde počul, niekto to hovoril, že snažili sa niekto nejaký materialista snažil sa vypočítať hodnotu jedného človeka a spočítal tie stopové prvky a podľa cien na burze vyhodnotil, že cena jedného človeka je 80 eur. Asi. <súdajú> Už vidím podľa vašej reakcie, že chápete tú šialenosť. <laughs> Pretože on chápe, že človek je iba telo a tie stopové prvky skutočne trošku medí, trošku železa v minimálnych množstvách, trošku živočíšneho tuku a tak ďalej, <laughs> trošku bielkoviny a niečo by tam bolo. <laughs> Ale nechápe to. Duša, duch, nehmotné časti ľudskej osobnosti, tie majú nevypočítateľnú cenu. Ale za to aj naše telo má hodnotu. Tak to niekto vypočítal, neviem, presne. Ja za 90. <laughs> Oliver dá 90, dodá viac. <laughs> OK. Takže spolupatričnosť. Spolupatričnosť. Amen. Povedz, spolupatričnosť. Amen. Potom ide ďalej a hovorí dobrotivosť, pokora, krotkosť, zhovievavosť. Maj trpezlivosť so mnou, bratu. <laughs> a ja budem mať s tebou. <laughs> Maj trpezlivosť s ľuďmi. Amen. Ježiš za neho zaplatil. My nevieme všetko, aký Boh s ním má plán a tak ďalej. A keď sa správa, pozrite, práve to musíš chápať. Jednu vec musíš chápať každý je na nejakej úrovni. Pozrite, malé deti, keď kričia, tak ľudia sú zhovievaní. Presne o tom to je. Proste deti behajú, správajú sa, aj to má samozrejme svoju hranicu únosnosti, ale sú ľudia trpezlivejší, sú zhovievavejší. Proste nie vybuchne tak, ako keď dospelý človek by sa správal nejakým spôsobom, dieťaťu veľmi veľa vecí prejde. Tak pozri, vidť to, že ten človek je ešte iba dieťa v Kristovi. Není ešte dospelý asi. A musíš byť práve kvôli tomu si zhovievavý. Niekomu to trvá dlhšie, niekomu to dlhšie dopaduje a tak ďalej. Ale to neznamená za to, že je horší kresťan alebo lepší kresťan. Aj toto je taká zlá hra, priatelia, že kto je lepší kresťan? Musím vám povedať, že kto takto rozmýšľa je úplne mimo. Toto neexistuje, že kto je lepší kresťan. To je horší kresťan. Kto toto ide rozsúdiť, či ja som lepší alebo ty? Veď jedna vec je dôležitá, že Boh ma má rád. Amen. To je dôležité, že Boh ma má rád. Vďaka Bohu, keď sa modlím, ma počuje. Nie som lepší kresťan. Nie je horší kresťan. Existuje iba jedna kategória božie deti. Neexistuje lepšie, horšie a tak ďalej. Že všetci, všetci sme síce Boží deti, ale niektorí... Škoda hovoriť. Teda zhovievavosť. Amen. Povedz, som zhovievavý. Milujem Boží deti. Milujem Boží ľud. Amen. Možno pol sa díva, že o čom to tu hovoríme, ale v Európe sa toto musí hovoriť. <laughs> tu o tom musíme hovoriť, pretože a zvlášť tu na o východnej Európe o tomto sa musí hovoriť. Pretože tu každý každého dáva dole. <laughs> ale my ideme budovať inú kultúru. Amen. Povedz, ja budujem inú kultúru. Spolupatričnosť. Trpezlivosť. Amen. Hovorí znášanlivosť. Amen. Teda musíš sa rozhodnúť, že ty znesieš bratov a sestry. Možno nemajú takú onu, takú krvnú skupinu ako ty. A to neznamená za to, že ich, že ich nebudeme znášať. Ja tu mám asi jediný Hardley, napríklad. A nepohradám vami, že vy nemáte. <laughs> ja si jazdím, vrčím a nezaujíma ma viac. <laughs> Znesiem vás. <laughs> a tak ďalej. Vy zase musíte mňa. <laughs> Takže. Ideme budovať inú kultúru, dobre? Ideme budovať kultúru kráľovstva. Takú, ktorá nezarmucuje Svetého Ducha, nedáva žiadne obmedzenia, v ktorej Boh môže urobiť viac. Amen.